Ahojte, ahojte, vítam vás k mojej sliepka u ďalšej časti na hru XCOM Enemy Within. Máme hotový uplink, což je akože dosť, akože riadne, že mega. A teraz môžeme postaviť, jo, tu je Satellite Nexus, tí vole, vlastne ono to chce strašne veľa vecí. A my nemáme vlastne skoro nič, takže sa na to môžeme dať tak asi, ja neviem, pozrieť. Že áno, existuje to. Credits? To neviem, čo znamená, ale nevadí. Nevadí. Pomňali. Výborne, máme ten armor hotový, to som veľmi rád. Alloy shift. What? Wow. Ten armor vyzerá mega. Against alien plasma weaponry, oh yes. Super. To si rovno pôjdem asi vyrobiť. Used as mobile cover. No to má fakt poser. Poďme teda buy items. Jo, nice. Vyzerá, že toho môžeme vyrobiť aj viac. Alloy shift. Počkaj. Aha, takže máme shift, ktoré mám dva. A potom sú alloy shifty, ktoré môžem vyrobiť. Takže to je nie, že upgrade. Dobre. Vyrobíme toto a asi proste viac. 3 asi by mohli stačiť. Jo, snad. Dúfam. Aha, už ich máme aj vyrobené, výborne. Super, to mám radosť. Tak. Zatiaľ teda asi nemáme ani čo robiť. Jo, construct in progress. Grey market. Tu neviem, akože proste, akože. Proste chápeme, akože, ako. No. Hej, no. Nations planning. Ja neviem, čo s tým mám robiť. Zatiaľ si to asi proste nechám. No, ja ideme skrnúť. Sobí to nejakú misiu? Či nie? Borne. Prehotový. Čo to bol za projekt? Jaj, to bolo to vylepšenie tých dronov, tuším. Sentinel drone, hej. Dobre, a to je akože nejaké, ja neviem, vylepšenie? Počkej, to je UFO tracking. No toto je čas na to, aby som zničil nejaké UFO, pokiaľ by som potreboval. Ale... ja trošku asi nechápem. Moment. Máme Thunder 2. Čo mám pocit, že mi to chce seknúť? Ja mám tam ten Sentinel modul. A ja som si vyskúval niečo iné, nie? Počkaj, upgrade Mac. Jo, tuto nemám research a tuto nemám melt. Tak to je v pohode, ale... čo to sakra robilo teda ešte raz? Ne, to nie je ono. Sentinel Throne.
Jaj. Už asi viem. A to, aby som mohol nejako využiť, tak ja prvé potrebujem tady drone capture spraviť 175. A jo, to mi upgradeuje Arc Rover na to, aby som mohol capturenúť tohoto drona. A to tiež potrebujem vylepšiť, aby som mohol capturenúť tie väčšie veci, asi by som povedal. Mám vôbec satelity? Ešte nemám satelity, ale robia sa mi satelity, tuším, nie? Myslím... Jo, dva satelity za 13 dní. Úžasné. Úžas... Čo, prečo nemáme research? No active research. OK. Tak si nejaký začneme, nie? Skeletons. Oh. OK. Zajímavé. No a pistol toto asi. Nebudem zatiaľ. Titan armor, ty vole. Jo, poďme preskúmať týchto šmejdov. We were only able to recover the suit's central core, although the pilot's corpse also survived intact. The armor itself is quite interesting. The design is highly responsive while still providing extraordinary strength. OK, tak mi potom povedzte, čo ste zistili. Fajn, máme výskum, stavajú sa veci a... Jo. Poďme skenovať. Paráda. Tak už vieme, čo je za čo. Jo, to si môžete prečítať, keď ste a zaujímajú výsledky. Motory. Jo, nový projekt vo Foundry. OK. Aj toto je nový projekt vo Foundry. Takže tam zlepší tých survivability, keď to tak poviem. Fightercraft, toto by som fakt potreboval, ale je to strašne pomalé. Možno si na tieto ťažké lasery. Aby vojaci, čo majú kulomety, si mohli urobiť vlastne... Remotely, to mi chýbajú dokonca Aloy. My close combat? Počkej, čo mi to ešte dalo? Ja toto vlastne. Jo, Aloy. No, tak mi proste ešte chýbajú veci, no. Bohužiaľ. Budem musieť nejak prežiť zatiaľ. Á, samé ucho. Za stovku, hej. OK. Poďme na to. No, čo chceme? Tak určite... Zvýšiť armor. Výborne. Som rád. A ešte k tomu aj Nano Fiber Vesta. Čaká, alebo dáme to chicken plating. A to má plus 2 navyše. No to tomu zatiaľ stačí. Ostatným tiež potrebujeme niečo také hodiť. Čakaj, ale major, jo? Jo, tak tento nesmie určite zomrieť, takže tomuto dáme 100% lepší armor. Ty vole, to je...
Pewnie indziej. A plating? Ty vole, tento je proste rolling. Pištulku niečo. Dobre, tak nie. Pištulka nebudem. Tu laserovú pištulku máš, dúfam, že ty. Čo mám tu jednu? Nemáš. To sa mi nepáči. Kto z vás má laserovú pištulku? A ty nemáš. Počkaj, on má 8 HP. Počkaj, vy dva ste heavy. No jednomu z vás ešte potrebujem hodiť. Ja si to hodím tomuto. Počkaj, on je kapitán a ty si lieutenant. 6 misí 11 kg, 9 misí 16 kg. Počkaj. Ja hodím to asi tebe. Paráda. A inak si asi dúfam šťastný a spokojný s tým, čo máš. Ja. Práve tomuto potrebujem hodiť tú pištolku. Laserovú. Jo, to sa mi jedná. Máš nejaké medaile? Má jednu. Rozmiešam, že ja mám ešte... medaile, čo môžem rozdať. Ja plus 5 aim. Tam asi nemu. Náš mechanický majster. Čo bude hodiť? A čo tu ešte? Čo robí toto? Ja je panik. Kto by mohol zbytočne panikáriť? No je to nemu. A tady flashový, ten ešte vôbec nič nemá. Tak nech má aspoň nejakú medailu. Za to, aký je dobrý. Fajn. Tak, a ešte tu máme niečo na rozdávanie. Hej, máme. Starov Terra. Aha, tu som ešte nedal ani. Čo to robí? OK. Dáme asi toto. A dáme to... McTrooperovi. Blaskovič. To je úplne náš Blaskovič. Ja ho môžem aj premenovať. Ja si môžem z neho spraviť Blaskoviča vlastne. No ja potrebujem. Plus ten aim critical chance. Not 7 allied unit. Koho posiela takých samotných? Oh. Komu to dáme? Ose plus aim. Možno to dáme až mu sniperovi. Nie. Aim.
Táto je za čo? Speed aims against enemies in full cover. Aha. Ja asi tomuto heavymu. Enjoy. A škoda, že to všetci nosia špatne proste, ale nevadí. A toto je plus 2 willpower nationality, aha. Tak. Už to má tento, že vraj. Tak mu to dáme. Dostane to Talian Volker. Enjoy. Fajn. Ja myslím, že takto to má vyzerať. Fajn. Ja si to teraz asi rovno uložím. Ešte než pôjdeme do tej bitvy. Tak. Paráda. A môžeme ísť na tú misiu. Pozriem, aký má aim. 78. Tento proste trafí úplne, úplne všetko, dúfam. Aj na, Defense 20. Ako ja myslím, že môžem byť veľmi spokojný. Klomer asi nemá vyskúmaný ešte čo. Ja sa ešte na to pozriem. Item zbranie. Nie, laser rifle, laser pistol. Oh. A máme tu brokovnicu. No, nevadí, to už nebudeme riešiť. Poďme na to. To je nejak blbne, neviem prečo. Jojo, poďme na to. France is sending an urgent mission request. Takže... máme udržať priehradu. Oh. OK. Koľko sa tam majú trošku prasklinku? Trošičku. Tak jo. It looks like the transport came under attack while attempting to cross that dam. Judging from the damage, the aliens must have strafed the entire area trying to slow the truck down. If they want this thing that badly, there's no telling what else they might send in to try and retrieve it. That dam is in bad shape, though. We'll need to move quickly if we're going to secure the truck before they do. Hmm. Pošla mi prvá robota. Turns remaining. Aha, to mám do 6 ťahov spraviť. No budiš. Taken heavy damage, but it looks like we can delay the collapse if we open the bypass valves positioned along the way to the transport. Mm-hmm. No, to bude asi úloha pre odstrojovača. Heading there now.
No ja by som dal proste pre teba Overwatch. A pre teba asi tiež, kebyže sa niečo proste brutálne posere. Neviem, čo by sa tak mohlo posrať, ale... Veci sa posierávajú. A teraz teba dáme kam. Je zaujímavé, že tu má full cover a tu má polovičný. Why? Dobre, pojdeš tam. Commander, we've got hostile aircraft moving in the vicinity of Strike One's position. Looks like the aliens are bringing in reinforcements to go after the truck. Ja zuber, ten jeden je už rovno dead. Paráda. Co nevej, what the fuck? A on si dal asi Overwatch, nie? Ty vole, to je proste klasika. Dobre, ja myslím, že on má Overwatch, takže ja potrebujem teraz, aby stal tam, kde je. Tak sa zem to má HP, jak se vyňa. 55, no to už je trošku lepšie. Ty vole, že on mal vlastne aj predtým toľko a dopadlo to vlastne rovnak. Dobre, počuť, čo, ak by si šiel proste sem k nemu a jednu mu tam poriadne udrbal. Myslím, že je dobrý nápad. To nebol vôbec dobrý nápad. Dobre, musíme ho dokončiť. Som sa zlakol, že mu to dal len toľko. To sa ťa nechám tak. Točíme toto. Dobre, ja myslím, že tam už sa niekto rozhodne objaví. A mne sa to asi nebude páčiť. Nie, ten postup bude asi rozložitý. Thank you.
this dude. There's gonna be some. Yeah, my costume knowledge. No, prvé pošlem proste ak to sem. Uvidím, či niečo uvidím, a keď vidím, že nič nevidím, tak pošlem, ja neviem, sem. No ja som niečo také čakal. Ok, tak to keď dáme sem. Tak aj toho to môže zastaviť, pohodne. Paráda. Úplne mňam. A uvarč, ak by sa chcel pohnúť. Neviem, keď ho dám sem, tak dostrelíš? Asi tak. Easy Kirby. Okej, toto sa mi veľmi nepáči. Si tak by som to videl. Na chvíľku až vyzeralo, že mi z toho jebne hra. Okej. Koľko máš? 2, 4, 5, 10, 11. To kebyže sa bachne sem a dá neho Kinetic Strike, tak je to úplne úžasné, nie? Aha, počkaj, má Overwatch. Shit. Aspoň henten sa netrafil. Noice. Si jak na tom 43, to sa mi nepáči. Poď proste sem a rozbiješ ho úplne na totálku. Tak to má vyzerať. Ká? Ale má mi zaostáva čas po môjho týmu. A že to také, že oh my god, jak je to možné. Aj, tak to pošleme sem. A ty, ja neviem, ty kokso, to je ťažké. Asi proste sem. Tá raketa bola úplne úžasná. To malo vyzerať. No teraz tu zatiaľ nikto nie je, takže v pohode. A stále je to také, že jak strašne sakra ďaleko je ten no, ty sa musíš nabiť.
Ako ja ho asi posuniem a nabijem, ale... No a teď ja to ani moc nemôžeš, čo? Tu už mi príde veľmi ďaleko. Ja postupujem strašne rýchlo, ale pritom mám pocit, že by to šlo aj rýchlejšie. Nemám proste na čo čakať. To musí fičať. Ale tento už pôjde dopredu. No a dobre, nikto tam není stále. Okej. Okay. Napočujeme aj takto dopredu a nabijeme. Z teba. Ale nechcem, aby sa otrávil proste ani náhodou. Potrebujem, ale aby išiel tam. Dobre, budeme sa modliť, že bude v pohode. Jo, vyzerá, že je. Zatiaľ. Keď okay, tomuto dáme Overwatch. A tomu tiež, ak by sa... Jo. Presne na toto rozhodli. No, ty vole. Dobrý, ten už to má spočítané dosť. To nejak vyrieši. Dobre, začneme asi čo najviac odzadu. Ten veľký má proste... veľa života. Ja nemôžem sa ani hýbať, dokiaľ nezruším. A mne je z nich najsilnejší, takže to je jednoznačne. OK. Teraz. Čakaj, 69, 50. Okej. Okay. Jak inak. No to musíme zrušiť tohto. Paráda, ten si môže rovno nabiť. Tu musíme posunúť dopredu, ale tiež si už musí nabiť. A dobrý, to sme ich ako úžasne dostali, si myslím. Dobre, musíme to začať posúvať zase.
tu už asi aj niečo narazíme, čo? Hen tam to môžeme otvoriť, aby sme mali viac. Zrovna títo aj. No aj potrebujem to, aby si to dostal zbytočne. Teba neviem, dám ťa za plné krytie sem? Alebo... No. Asi hej. Aspoň ich teraz vidím. Čakaj, tu je plné krytie. Jo. Tak ten pôjde sem. No dobu. Tento raz ale nie som pripravený. Tento? No, bliať. To je vôbec dobré. Len 3, hej. It's all you got. Fajn. To sme dali aspoň na kritikál. Boja 65, ale tento má ten, ako sa to volí. Kurňa, ale to by si nemohol byť krivý, že? Dobrá trefa. Tohto by mohol zabiť, ale tohto aspoň... Neviem. To je väčší problém. Keďže sa trafí! Kurňa tohto obehol. No to, aby si netrafil, ne? Čo ich bolo 10, ne? Ty sa oživ, prosím ťa.
Kokso, že si mohol trafiť aspoň to auto. Paráda. Super, tohto máme. Tento má čo povedať. On dáva tuším malý damage. Tým si nie som istý. A tak to by sa aspoň 100% netrafil. Kritika dokonca. Kurník, škoda, že ty nemáš, ja neviem, granáda alebo niečo. Bože, to by bolo tak super. Počkaj, čak by som ťa dal sem. A využiješ laser pistolku. OK, musíš. Yes! Dobre, musíme začať trošku pohať. Už sme totálne zlikvidovali cover. Že ale totálne. To je majak kryť vôbec. No tak pojdeš sem a nabí. Sem. Nabí. Musíš sem a tento nám tu musí otvoriť. Tak. Overwatch. Jo, paráda. A tak to sme našli. No tento otvorí až ďalšie kolo, ale čo na houby. No ty si aj Overwatch. Ty si aj majzla. Strašne pozor.
To som sa bál. Ty vole, ne. Bude to je fakt průser. Dobre, tu musím niečo vymyslieť. Nemáte niekto ešte bazuku? Máme. Ken tento má za pár. Je tu ešte tento šmejt. Idem, okej. Okay. Tak to musíme doraziť. Dúfam, že sa netrafí. Netrafil, výborne. Tak, tu musíš dole. No a od toho toto bude bolet proste. Au. Au. No fakt to bolelo, no. Odstrojovač môže? To razo. Ty vole však. Paráda. Fú. Sa môžeš živiť, môže. Ja, že môže, ale musí. Koky. No tady ten cover som veľmi slušne zlikvidoval. No, je fajn, že sa to aspoň automaticky opravuje.
Tu je transport, nie? Am I missing something? Ja mi teraz s nimi späť. Ja fakt neviem, teraz som z toho trošku vydesený. Mám pravdu povedať. Jo, dobrý. Čo s tou ženskou je? Like the weapon everyone was after, maybe even more valuable than we thought. Co teda, kde je to ještě ženská? Ale nesrandem. No, zachránil jsem ho, nikoho jsem je přišel. Velmi slušné, podle mě. Len teda mám ich trošku zranených, no. Niektorých viac, niektorých menej. Jako, no. Našiel som veľa vecí. 20 meldu dokonca. Ešte som dostal aj stovku. Výborne. To som rád. She's been less than forthcoming about how she wound up in their control, or what makes her so valuable that they pursue her to this extent. Whatever the case, we need to keep a close eye on her. Okay. Zresa Covid Operations. Počkat, zkusíme oskenovat USA. Ale. Takže oni tu mají bunku, ale nemají tu... Dobře, chápem. Dáme nejakého, ja neviem, Rukyho. Zrovna sniper sa mi zrovna nechce.
Ah, ma che va? Ah, download auto. Ciotto. Ciotto, ovviamente. Potrebbe... Moje pištolku. Abo viete čo, ja vyrobím ďalšiu proste, lebo to je strašné. Zrob pistol. Oni nie sú vôbec zlé. Ani drahé, takže sa to dá. Tak. Ako tam pošleme. Pošleme, nie? Asi to je jedno. Nahráme ti pištolku. Asi medkit, pretože ty budeš celkom asi dôležitý. Jo. Choď tam. Austrália. Covert operative deployed to disrupt Australia. Yeah. A my sa ešte stále stavia ten relay. No jo. Satelity tiež ešte nemám, report až za dlho. Parex asi nič. Ale podľa mňa nemám. Už môžeme upgradeovať. Language grenade launch. Dáme to s týmto. Tak, upgrade hotový. Aby sa možno hodilo, kebyže tam ešte bachneme nejakého vojaka aspoň. Tady jedno z tých dvoch. Jo, to stojí 10, a nie, to nemáme. Tak nič. A byl item zase zatiaľ tiež nič. Dobre. Tak počkáme. Malý, jo? Tak dúfam, že ho v pohode zvládneš. Keď je malý. Výborne. Tak. Light damage. Dobrý. A pôjdeme tam, hej. Ale spravíme to trošku inak. Dostaneš odstrojovačku. Kto má tú odstrojovačku? Kto má sakra? Abo nemám, alebo čo? Mi chceš naznačiť? Laser sniper rifle, no? Kto ju sakra má? Počkaj, tu bude niekto, tu je wounded aktuálne.
Soldiers. Jo, to promotněm. Je to je ona. To je Anet. Okay. No, dobrý. Ale Anet prostě nemám zájem aktuálně řešit. To je zraněný aj odstrojovač. Někdo. To fakt. Kukol skončil moje odstrojovačka. No počkej, prostě někde ho má, já to vím. A můžeme tu něco? Ty ho máš? Jo, tento ho má. OK, tak já ho tam rovno hodím. Tak. Jo, len jako pozerám, dámy a páni. Tu si tuto čas ale ukončíme. Pošleme na tu misiu v další části. Z této časti by to bylo všetko. Dúfam, že se vám páči a nechajte nějaký ten like, nějaký ten koment, nějaký ten odber. A ako som vravel, uvidíme sa u ďalšej. Zatiaľ, čaute.